Takže vážení priatelia, pozrime sa spoločne, čo obsahuje tento špeciálny autovlak. Sú to samozrejme autá, ktoré jazdili už v dobe, keď ešte moji rodičia nežili. A sú to napríklad autá ako Maserati Biturbo, ktorú si ja pamätám a intenzívne som vnímal od malého chlapca tieto auta. Takže myslím, vážení priatelia, že každý si tu nájdeme niečo, na čom sme vyrastali a čo máme hlboko v srdci. Tatra 603, na to mám mimoriadne dobré spomienky. Takže akcia 500 km slovenských pretek historických vozidiel naprieč Slovenskom z Popradu do Bratislavy. AMG 4-door, čiže auta s plagátov. No a ďalej sa už nedostanem, ale aj tak proste Countach, Lamborghini Countach. Toto je auto môjho detstva, rovnako Ferrari 512 TR. A tam kúsek v diaľke je Ferrari Testarossa. No ešte kúsek sa dostanem. Takže Ferrari Testarossa. To som veľmi intenzívne vnímal ako malý chlapec. A kupoval som si modely Burago. Či už v 1.43, alebo v 1.24, alebo v 1.18 mierke. Ferrari Testarossa, a to isté platí aj o Lamborghini Countach. Je to oficiálne prvé Lamborghini, ktoré malo tie dvere otváracie dohora. No a tu je nádherné Ferrari 512 TR. Vlastne je to facelift Ferrari Testarossa, čiže Ferrari Testarossa, a vlastne toto je facelift Ferrari 512 TR, nádherné Porsche 911. No a ešte pokiaľ mi to dovolí, tak poďme sa spoločne na to pozrieť, čo tu všetko ešte je. Nádherný Mercedes. Myslím, že to je asi S-klasa, možno z 50. roku. Čo ani neviem, to som ešte nebol na svete. A ďalej sa už nedostanem, vážení priatelia, takže pokiaľ sa to dalo, tak som to zdokumentoval všetko a ďalej sa už nedá ísť. Takže vážení priatelia, špeciálny autovlak akcie 500 km slovenských, ktorá sa koná naprieč Slovenskom z Popradu do Bratislavy. Ale to Ferrari je nádherné. Preto hovorím, že každý si tu nájde to svoje. Tak dúfam, že sa vám to páči, vážení priatelia, rovnako ako mne. AMG 4-door GT63S Katana
na Panameru. Aj keď som Porsche pacient, tak musím povedať, že radšej by som si zobral AMG 4-door GT63S ako Panameru, aj keď Panameru milujem, ale toto má väčšie gule. Brutálne vyzerá ten 4-door, aj keď sú tu iné auta, ktoré by sa mohli dokumentovať, lebo toto je novodobé auto, ale brutálne sa mi páči ten 4-door, ty vole. Katana na Panameru, a to hovorím ako Porsche fanúšik. Samozrejme, že milujem aj Mercedes, ale Panamera sa mi páči od prvej generácie a musím povedať, že toto zoťalo Panamere hlavu. Takže, vážení priatelia, ešte to dokončíme. Niektoré auta už odchádzajú. A teraz myslím, že budú smerovať do Spišskej Soboty. Potom do Turčianskych Teplíc. No a konečná zástavka je Bratislava. Takže všetko dobré, vážení priatelia. Nádherná Tatar 603, nádherná. Na tu mám mimoriadne dobré spomienky. No a krásne Maserati Biturbo. Takže srdečne ďakujem, vážení priatelia, za pozornosť. Moje meno je Matúš Rejta. Srdečne ďakujem, že ste sa pozerali. Prajem všetko len to dobré. Kopec plných praní, veľa zdravia, lebo je najdôležitejšie. A nech sa vám darí.